A little. Dostal som ťa na Halloween. Ja som si myslel, že si super hrdina. No som, aj by som ťa zachránil. Ty máš masku na Halloween? Nie, nemám. Chcem byť niečo strašidelné. Ako dinosaurus? Dinosaury sú pekní. Tak ako niekto z hororu? Nikoho nepoznám, mama mi ich nedovolí pozerať. Čo teba najviac straší? Rakovina. To je desivá. Vážne sa jej bojíš? Bojím sa o sestru, nie o seba. A ako vyzerá? Nie je vidno, je vnútri, nie je vonku. A radšej sa za ňu neobliekaj. Už to mám. Pôjdem za ducha a vrátim ti, že si ma nastrašil. A kedy? Uvidíš.